Buker, pohni se! Pojď sem! Šup! Kap, kap! Hehehe, zdravím všetky remonštra a vítajte v jednom z najbližších nápadov v histórii blbých nápadov, ktoré blbý Frankenstein mal, pretože vítajte v ďalšej časti hry menom Atlas, to už bude troška kratšia časť, pretože predsa len nie je to úvodná časť a možno bude kratšia aj preto, pretože dostane infar, pretože práve teraz smerujem do jedinej miestnosti, ktorú sme v minulej kapitole nepreskúmali, do miestnosti, ktorá je totálne tmavá a plná tmy. A určite, well, shit, fuck, prišlo, what the fuck, hej, chlape. Ja viem, že akože šeličo sa robí, akože takto v tme, ale fajčiť si vlastného vtáka vážne nemusíš. OK? Prosím pekne, takto dopadnete, keď si budete fajčiť vlastného vtáka. Je to hriech, áno. A Boh vás potrestá tým, že si zahryznete do ňoho a vykrvácate. Well, shit, chlape. Nemá si fajčiť vlastného vtáka. To už. Vážne, radšej si kúp nejakú, ja neviem, na diaľnici nejakú takú ľahšiu pani a tá ťa vykúri aj za nejaké lacnejšie love, vieš. Vieš čo, pracuješ v takomto ústave, by si mal lovou docela dosť, myslím si teda ja takto osobne. Fakt, fajčiť si vlastného vtáka, pozrite, tento myslí na to isté, to je zmrt. Okej, dobre, troška sme poriešili túto fajčenie vlastných vtákov a... Well, fuck, nenájde tu niekde na nejakom stole by sa šikla baterečka, ne? Baterečka, ne? Dobre, žiadna baterečka. Nemá pre mňa nikto baterečku, pretože táto už mi tak nejak troška dochádza. Haló? A baterečka, prosím. Hodne zaujímavý šetriš obrazovky, dobre. Ideme do osvetlenej miestnosti, ktorá... Určite nie je pasa, pretože... Holy shit, táto miestnosť je 100% pasa. Ne. A Frankensteina tu nikto vyskakovať nebude a robím už... Okej, teraz ma učia vlastne, ako sa mám nahýnať z rohov a tým pádom sa pozrieť do strán. Čo to tam je? What the? Myslím, že to žije. Vozičkára, myslím, že žije. Okej, na tejto strane nič. Haló? Pán vozičkáre, myslím to s vami dobre. Nie som žiadny psychopatický úchyl, ktorý vás zožerie, takže mohli by ste sa správať rovnako a treba sa mať nezožrať. Haló? Holy shit! Kriste, pane, neviem, čo sa deje v tejto klinike, ale... What the hell, čo tu robia s pacientmi pre Boha? Oh crap, myslíš, že už ja to musím... Chlape, len sa prosím ťa nestávaj, neskáž na mňa sa tu, dobre? Všetko v pohode? Chlape, že si po opici, ja ťa nebudem rušiť. Ak nájdem po ceste nejaké aspiríny, tak ti určite nájdem. Vidíte, takto vyzeráte vždy, keď sa nadrbete. Pozrite sa, takto vyzeráte. O sebe to neviete, ale takto vyzeráte, keď sa nadrbete. Chlape, keď nájdem nejaké aspiríny po ceste, tak ti určite nejaké donesiem. Prísam. Okej, jediná cesta vedie tam. Akurát neviem teda, či je to bezpečné. Osobne si myslím, že to moc bezpečné není. Myslím, že pozerajú argentínske telenovely. V takomto prípade rozhodne takýchto pánov dôchodcov nie je nutné rušiť, pretože keď pozerajú argentínske telenovely, tak sú schopní zabíjať. Dobrý deň, haló. Okej. Počkaj, to nie... What the fuck? What the fuck? Holy shit, nejaký dokument. Okej,
OK, dokument. No, noci. Vyzerajú ako pacienti. Prežili čokoľvek sa tu stalo, ale nikto nie je doma. Vyzerá to tak, že toto sú práve pacienti, ktorí tu Holy crap, neviem, čo tu robili. Chlape. Neviem prečo, mám taký pocit, že tento mal nejaký iný ksicht než tý predtým. Dobre, nemal som na to poriadny pohľad. Možno to vo videjku zbadáte, keď si to stopnete. Well, fuck. OK, neviem, čo sa na tejto klinike deje, ale rozhodne to nie je zdravé. Sepane, OK, vyklúť na to preč. Dobre, musíme pokračovať. Dúfam, že nedopadneme rovnako ako oni. Reload batteries. Baterky, OK. Dobre, prehodíme sa nové baterky. A tam máme nejakého znova pána na holenie, what the fuck? OK, security karta. Tu mi bliká security karta, ktorú potrebujem. Čo mám taký pocit, že v sekunde, ak ju zoberiem, tak ma... Dobre. A teraz... pomaly... tabulátor. Dobre, máme tu nejaký update? Ne, nemáme update, máme akurát, že nám to oznamuje, že máme security kartu. Dobre, viete, čo nás čaká? Čaká nás celá cesta späť! Na druhou stranu budovy. Vyzerá to tak... trošička pri zmysloch, aj keď teda wow. Neviem, kto im toto spravil, ale... musel byť nejaký chorý zmrt. OK, sorry. Ja som ti chcel len povedať, že som aspirín nenašiel a že je mi to strašne ľúto. Holy shit. Sorry. Fakt som aspirín nenašiel, fakt som sa po ňom pozeral, fakt som sa pozeral po aspiríne, prisám Bohu, že som sa po ňom pozeral, ale nenašiel som ho, tak čo mám robiť, keď som ho nenašiel? Sekundu, niečo skontrolujem. Dobre, všetko v pohode, môžeme ísť ďalej. Chlape Kriste, pane, mohol by si si dať odo mňa konečne poradiť a nefajčiť si to vtáka toľko! OK, kameru dáme dole. Haló? Kto tam buchoce do tých sprostých trubiek? Fuck you! Ha, môže byť, dobre. Frankenštejn sa tu teraz krásne zavre, s touto kartou tu určite zablokuje a nikto sa mi sem nedostane, ani Kristus. Dobre, čo je toto? Myslím, že keď tieto krvavé veci vidím, tak by mi to malo dať nejakú poznámku, ale bohužiaľ poznámku mi to žiadnu nedáva. No a mám taký pocit, že tento týpek si tiež myslel, že keď sa tu zavrie, tak bude v pohode. Evidentne v pohode nebol. Frankenštejn, ty idiot, čo si myslíš, že tu budeš v pohode? V živote, v tejto hre v živote nebudeš v pohode. Preslep. Oh. Schovávanie v skrinkách a la amnézia. Toto sa mi páči, toto má Frankenštejn veľmi, veľmi rád. Dobre, ideme hackovať. Ideme haxovať. Ideme troška haxkrás. Dobre, nahajkujeme to malinko takto, dobre, s akým diskem. Ak si myslím, že je systém dobré. OK, dostaneme sa tady cez... Holy shit.
Ne, nevracaj sa, prosím, nevracaj sa, nesom tu, nevracaj sa, ne. Nevracaj sa. Je preč. Myslíš, že by som mohol zdrhnúť? Našťastie sme sa schovali v skrinke a ten idiot otváral skrinky, ale wow, neviem, či to bolo so šťastím, alebo či to bolo tak naplánované, ale našťastie ten idiot... OK. Ale našťastie ten idiot, keď otváral tie skrinky, tak si vybral vedľajšiu skrinku a nie našu skrinku. Haleluja, díky Bohu za to. Pravda, že zase bol zavierať dvere. Pretože možno na to... Možno nám to ponúkne aspoň trocha bezpečia. Predtým, než nás doženú. OK. Evidentne ideme do nejakých kanálov. Neviem presne kam, ale prúser je, že nám dochádzajú baterky. A stále som nenašiel žiadnu baterku po ceste. Máme dosť málo batérie, popravde. Dobre, zoberieme si nejaký notes a prečítame si čo nového. Pre dokumenty. OK, takže v tomto dokumente sme sa teraz dozvedeli, že tu boli v roku 1954 CIA robené nejaké tajné experimenty a práve toto je záznam jedného experimentu, v ktorej práve v budove 13 dve ženské, Miss Jackson a Miss Pierce, zhypnotizovali tak, že Miss Jacksonovej, teda Miss Pierceovej povedali, že ak sa jej nepodarí zobudiť Miss Jackson, tak má akýmkoľvek, že ak sa jej to nepodarí, tak vlastne vyvolá to v nej obrovský hnev, to je sugerovali. Vyvolá to v nej obrovský hnev a zastrelí Miss Jacksonovu. A vyšlo im to, naozaj, Pierceová zobrala zbraň a zastrelila ju. Našťastie zbraň nebola nabitá a potom mala vsugerované, že hneď po výstrele upadne do hlbokého spánku. Všetko toto sa im naozaj podarilo vďaka hypnóze a potom ako sa Miss Pierceová a Miss Jacksonová zobudili, si na nič nepamätali a dokonca Miss Pierceová zapierala, že čokoľvek by sa také muselo stať. Ešte hovorím, že Miss Pierceová mala obrovský strach zo zbraní a nikdy by sa zbraní nedotkla. A pritom, vidíte, pod hypnózou by zabila Miss Jacksonovú. Takže diali sa tu nejaké hypnotické experimenty a pokusy. Well, fuck. OK. Dobre, to však nevidíš na našej situácii, že sme v sračkách. Oh, shit, aha. Vieme preskakovať stolíky. To je vynikajúce, to sa mi páči. Akurát by ma teda zaujímalo, čo sa stane, keď nám dojde baterka. Ja si musím ten... Who's there? Tu nikto není! Nikto sa tam pýtal vzadu, kto tu je. Nikto, to sa vám len stalo. Holy shit. OK, nevidím. OK, tu nechcem byť, zase sú tu povesení ľudia. Týma zaujímavé, či túto Night Viziu, keď mám, ma vidia príšery, pretože príšery by ma nemali vidieť, keď mám túto Night Viziu, alebo áno? Neviem, ale... Holy shit, chlape, ďalší idiot, čo stratil hlavu. Ja nechcem stratiť hlavu rovnako ako on, ne. OK, toto nič není, len dvere, super. Možno v tých dveriach... Ne, tam nejdem, tam ma nedostane ani besný Kristus, ani besný pes ma tam nedostane, nie, nikto ma tam nedostane. Pozrieme sa sem, pumpovacia miestnosť, haha, ne, s Bohom. OK, seriózne budem potrebať... Farba, super farba, dobre. Holy shit, Kristus, pozri, koľko vás tu je zavesených. Dobre, môže byť. Takže. A...
Takže naše možnosti se zúžily na dvoje dvere. Dvoje dvere, do kterých rozhodně nechcem jít, a zapreme. Aha, takže potřebujeme zapnout dvě plynové pumpy na to, aby jsme nahodili generátor. Velší, super. Dobré, může být. Dvě plynové pumpy na to, aby jsme nahodili generátor. To znamená, že do každých těchto dverí určitě se budeme muset drpat a nahodit dvě plynové pumpy. A přitom nám nachází baterka, už máme len jednu v zásobě. Holy crap, fakt potřebujeme baterky. Baterka, díky bohu, baterka! Může být, to se mi páčí. Dobré, tu máme skrinky, do kterých se můžeme schovat, to se mi těž páčí. Naštartovali jsme první pumpu. Dobré, může být. Prvá pumpa naštartovaná. Dobrýši. Je tu. Myslím, že otvára skrinky. Dobré. Teraz vyjdem, keď tam někdo bude, tak ma šlak trafí. Dobré. Stále nikoho nikde nevidím. Takže potichu, herné monštra. Hlavně buďte pochtichu. Okej, vidím ho, ale on nevidí. Takže super, funguje to tak, jako jsem chcel. Prosím, nechod sem. Fuck, prosím, odjít a nevšimaj si ma, prosím, choď preč. Okej, keď pôjde bližšie, neviem, či sa všimne, keď pôjde bližšie alebo nie. Ale som v totálnej tme, takže by ma nemal vidieť. Dúfam, že ma neuvidí. No, išiel preč. Chvála Bohu! Išiel preč. Nikto, to sa ti len zdalo. To sa ti len zdalo, tu nikto není, tu absolútne nikto sa neschováva, nikto tu nepobehuje v ceste, nikto tu nezapína generátory. To je len čisto tvoje zdanie, tvoja predstavivosť. Máš moc veľkú predstavivosť. Nám dochádza baterka. Kde je ten zbrt? Dobre. Prečo je to tam kvapik zosvetlené? Dobre, zapneme to a utekáme. Zapneme to a zdrháme odtiaľ to, dobre? Bumpy, what the fuck? Okay. Zapol som dve pumpy a tie dve pumpy evidentne nefungujú.
Dobre, čo som spravil? Ak mi niekto vysvetlí, čo som spravil, budem veľmi vďačný. Pretože ja nemám šajnu. Ale veď obidve pumpy som spustil, nechápem, ako je to možné, že to nejde. Neviem, prečo mi to hlásilo, že som Holy shit. OK, dobre. Ten idiot to tam asi počul. Baterka, dobre. Ježiš, ten idiot to tam počul, takže išiel to skontrolovať, takže ja mám čas od teba to vypadnúť. Baterky! Holy shit, toľko bateriek, díky bohu za toľko bateriek. Holy shit, yes! Super! Super, funguje to, zvládli sme to! Holy crap, zvládli sme to! Kde som? Dobre, myslím, že sme sa ho zbavili. Jednoznačne pokračovať budeme ale až v ďalšej epizóde, takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Docela seriózna stále epizódka. Ďakujem za prezretie, ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, alebo páči sa aj na ten, ktorý vidíte pod videjkom, prípadne subscribe alebo odber môj kanál. Určite sa uvidíme v ďalšej epizóde. Outlast. Majte sa.